Pekný deň, dámy. Toto video pozeráte pravdepodobne preto, že ste sa rozhodli podporiť svoje telo na ceste k vytúženému bábätku. Nezáleží na tom, či ste na začiatku snaženia, chcete vytvoriť ideálne podmienky pre bábätko vo vašom tele, alebo ste už nejakú dobu bez úspechu, či ste zažili stratu bábätka, alebo ste absolvovali viacero neúspešných pokusov IVF. S klientkami rôznych prípadov pracujem každý deň a musím povedať, že máme úžasné dlhodobé výsledky. Mnoho žien, ktoré už neverili, že sa im podarí prirodzenou cestou otehotnieť, sa po niekoľkomesačnej, niekedy aj dvojmesačnej kúre tešia z tehotenstva. To je dôvod, prečo o tomto programe zdieľam svoje skúsenosti a prečo viem, že má nádherné výsledky nielen v oblasti otehotnenia, ale aj pri riešení gynekologických problémov. Mám množstvo klientiek, ktoré sa zbavili dlhoročných problémov a to je pre mňa jasný dôkaz, že tieto produkty fungujú. A ja som tým dôkazom. Sama som si vďaka týmto produktom vyriešila gynekologické problémy, ktoré ma trápili takmer 20 rokov. To je moja hlavná motivácia, prečo rozširujem povedomie o týchto produktoch. Volám sa Julia Šavel a už 4 roky spolupracujem s firmou Tiande. Tiande ponúka produkty, ktoré majú široký zdravotný presah. Sú postavené na princípoch tradičnej čínskej medicíny, obsahujú vysoký podiel prírodných látok a byliniek pestovaných v nádhernej UNESCO chránenej oblasti Altaj. Kľúčovým produktom pre podporu otehotnenia je program ženského zdravia, ktorý vám chcem predstaviť. Chcem vám ukázať, ako jednoducho môžete podporiť svoje telo, aby začalo fungovať tak, ako má a aby sa vám vyrovnali hormóny, čo je krokom k vytúženému bábätku. Nebudem tu do detailov rozoberať, čo každá kúra obsahuje, to si vysvetlím individuálne s každou záujemkyňou, avšak je to veľmi jednoduché. Používanie bylinných bavlnených vložiek, napustených bylinkami, denné používanie slipových vložiek a menštruačných vložiek. Potom špeciálnych terapeutických vložiek, ktoré sa používajú 24 hodín. Použitie špeciálneho intimného gélu s koloidným striebrom, harmančekom a šalviou a tiež gélu volupta, ktorý obsahuje L-arginín. Ten pomáha zlepšiť prekrvenie panvového dna, čo podporuje prirodzené fungovanie tela. Kombinácia týchto produktov pomáha vyrovnať hormonálnu hladinu, čo môže zlepšiť nielen vaše zdravie, ale aj vašu pleť, vlasy, energiu, náladu a znížiť prejavy predmenštruačného syndrómu. Každú klientku si vypočujem a na mieru jej prispôsobím program ženského zdravia. Ak sa rozhodnete pre tento program, získate odo mňa špeciálny VIP účet v e-shope, kde môžete objednávať produkty s 35% zľavou. Navyše ponúkam 100% zákaznícky servis, budete mať presné pokyny a telefonické konzultácie, ktoré vám pomôžu v každom kroku. S každou klientkou konzultujem, ako reaguje jej telo a prispôsobujem produkty tak, aby to bolo čo najpríjemnejšie. Každé telo reaguje inak, takže našim cieľom je nájsť to najlepšie riešenie pre vás. Ak vám to, čo som povedala, dáva zmysel a chcete mi dôverovať, neváhajte ma kontaktovať. Spoločne preberieme vašu situáciu a možno už čoskoro začnete používať tieto úžasné produkty, ktoré vám pomôžu na ceste k vytúženému bábätku. Teším sa na vás a prajem vám krásny deň.